žijeme v modernej dobe a všetci študenti mi hovoria, ako skúšajú Duolingo, ako im to veľmi pomáha, zbožňujú túto aplikáciu a dostal som takú výzvu, aby som si to skúsil aj ja. Pretože som im neveril, že ako vás môže aplikácia naučiť po anglicky. To musí byť určite nejaká hlúposť. Tak, idem si to skúsiť aj ja. Dobre, takže ideme na to. Stiahol som si aj ja túto aplikáciu. Teda skúsime Get Started. Hi there, I'm Duo. OK, Duo je vlastne tento vtáčik, alebo čo to je? Nejaké čudo. OK, continue. A chce odo mňa 7 otázok, než začnem prvú lekciu, čiže OK, I want to learn English, samozrejme, čiže idem na English. Dokonca intermediate English. OK, nenašiel som tu English for beginners, chcel som to skúsiť, že ako by ma to učilo, keby som úplný začiatočník. How much English do you know? Skúsime dať v tejto fáze, že I'm new to English, len tak zo srandy. Pretože ma zaujíma, ako ma bude navigovať ako začiatočníka, ako ma bude učiť. Takže I'm new to English. Why are you learning English? A čiže aké sú moje dôvody, prečo sa učím po anglicky? To je dobrá otázka, pretože dôvody sú ciele, prečo sa učíme po anglicky, sú veľmi dôležité. Takže ja si vyberiem travel asi. Napríklad, že chcem precestovanie, takže prepare for travel. OK, je tu let's set up a learning routine, čiže nastaviť si nejakú, ako sa budem učiť, kedy, asi v akom čase. What's your daily learning goal, čiže ako často sa chcem učiť. Myslím si, že 10 minutes a day je regular. Môžeme dať, to je tak rozumné, 10 minút denne. I'm committed, čiže that's 50 words in your first week. 50 words. 50 slov, prvý týždeň. No dobre, tak poďme na to. It can be hard to stay motivated. Oh yes. Je ťažké byť motivovaný, to áno, zostať motivovaný, veľmi ťažko. So Duolingo is designed to be fun like a game. Čiže už od začiatku mám pocit, že v podstate bude to taká škola hrou. Takže super, zatiaľ sa mi to páči. Ešte sme aj nezačali, už sa mi to páči. OK, continue. Solo means alone. OK, čiže hneď prvá otázka. Solo means alone. A pýta sa, what does solo mean? Čiže čo znamená solo? Solo znamená, je to medzinárodný výraz, čiže cestovať solo, čiže cestovať sám, čiže označiť by sme mali by yourself. Čiže by yourself. Check. Super. Continue. Are you flying with friends? Are you flying with friends? Máme doplniť chat, čiže buď odpovieme no, I'm traveling solo, alebo no, I can't drive you there. Čiže aplikácia vás vlastne nežiada, aby ste zložili tú vetu sami, ale najprv vás žiada, od vás chce, aby ste vybrali správnu odpoveď. Čiže tá jedna vlastne odpoveď nejako nesúvisí s touto otázkou. Čiže správne má byť no, I'm traveling solo. Čiže snaží sa vás akoby kontextuálne označiť správnu odpoveď. OK, continue. Planes take off and leave one airport. A few hours later, they land at another airport. OK, čiže máme tu nejakú vetu a v nej je označené slovo land. Takýmto spôsobom väčšinou, keď začiatočníkov alebo aj študentov niečo učíme, tak kľúčové slova vypichneme a označíme, čiže zameriavame sa na nejaké konkrétne kľúčové slovo. A v tomto prípade je to land. Čiže what does land mean? Čo znamená land? V tomto prípade land znamená pristať. Čiže musíme označiť what does land mean? For a car to leave, for an actor to get famous, or for a plane to arrive. Čiže správne bude for a plane to arrive. Označíme a dáme check. Super. Continue. When you do something for the first time, you have never done it before that time. OK, tu zrazu sme skočili do nejakej príslovkovej frázy for the first time, čo znamená poprvýkrát. Táto príslovková fráza je označená a opäť je to ako kľúčový výraz, čiže musíme označiť, čo znamená for the first time. Čiže malo by to byť as a new experience, je to nový zážitok for the first time, takže dáme zvyšné without any help alebo as usual znamenajú niečo iné. Čiže as a new experience for the first time. Check. A už máme 4 in a row. Great.
Continue. OK, teraz nás to zrazu hodilo do complete the sentence, čiže doplňte vetu. Čiže musíme už celú vetu. A v tejto vete máme tieto výrazy, ktoré sme mali predtým. Čiže máme tu solo, alebo traveling solo a for the first time. Čiže aplikácia tieto výrazy zasadila do vety a musíme vybrať správne prídavné meno z fat, windy, excited alebo short. Čiže keď chceme povedať, že prvýkrát cestujem solo, čiže sám a som veľmi aký, čo väčšinou, keď ideme na dovolenku alebo na výlet, tak sa veľmi tešíme alebo nevieme sa dočkať. Čiže I'm very excited. Čiže dáme excited. Excited. I'm traveling solo for the first time, so I'm very excited. OK, check. Super. Máme 5 in a row. Zafarbilo sa nám to tu na žlto, hore. Continue. 5 in a row. Are you traveling to the US for the first time? Čiže či cestujem do Spojených štátov prvýkrát? Yes, I've seen that guy on TV many times. Čiže vidíte, že prvá odpoveď nejako nesúvisí s touto otázkou. Takže yes, I've never been there before. Čiže správne má byť I have never been there before. Čiže je to zaujímavé, že hoci som si zvolil úroveň začiatočne, hoci v jazyku som si vybral, že intermediate English, ale dalo mi to hneď aj takýto výraz vlastne s predprítomným časom ako present perfect, čo je dosť zvláštne. Toto začiatočníci väčšinou nepoznajú, neovládajú. Čiže OK, I've never been there before. Awesome. Continue. A traveler is a person who travels. Teda dúfam, že som označil tam všetko správne v úvode, lebo tam boli nadstavenia, ja som tam dal ako jazyk bol iba intermediate English, som mohol označiť. A potom, že čo všetko viem po anglicky a ja som zvolil, že neviem skoro nič. Lebo ma zaujíma, že ako ma tá aplikácia bude viesť, keď budem sa tváriť ako úplný začiatočník. Čiže zatiaľ mi dáva takéto slovíčka s definíciou a jedno z nich, teda ďalšie, traveler. A traveler, čiže čo znamená traveler? Traveler je cestovateľ. Čiže malo by to byť somebody who takes trips. Posledná možnosť. Ešte raz kontrolujem. Somewhere you go on vacation, something to travel to see. Čiže somebody who takes trips. Yeah. OK. Check. Máme 7 in a row. Continue. Do you only have this small backpack? OK. Čiže opäť otázka a vybrať správnu odpoveď. Pričom jedna z nich vôbec nejako nesúvisí s touto otázkou. Čiže yes, traveling without luggage is much cheaper. Alebo of course I'll call my parents when we arrive. Čiže tá druhá súvisí s rodičmi, zavolám rodičov hneď ako prídeme. Čiže vlastne od nás žiada aplikácia, že pýta sa, či rozumieme vôbec otázke. Hej? Takže vieme, že o co kráči, ako sa hovorí. Takže yes, traveling without luggage is much cheaper. OK. Otázka bola, do you only have the small backpack? Čiže či máte iba tento malý ruksak. OK. Awesome. Teraz už chápem, ako sa študenti cítia, keď majú niečo správne. No, a zase máme vetu. Máme tu obrázok letiska a lietadla. Our niečo just landed. Čiže my sme sa už učili, že land je pristáť, čiže práve pristalo niečo a čo. Ako keby by ste mali nejako logicky vydedukovať, že čo pristálo. Naše čo? Plain, country, evening alebo mouth. Je jasné, že to bude plain. Čiže... Plain. OK. Čiže tejto slovnej zásobe v podstate chápem princíp, to je fajn. Obávam sa však, že tam tie určité frázy, tie rôzne predložkové, príslovkové frázy, alebo aj to použitie toho predprítomného času, obávam sa, že to môže byť pre začiatočníkov trochu ťažké. OK, ideme ďalej. Continue. Travelers need trains and hotels. OK, tab what you hear. Máme ťuknúť na to, čo počujeme. Čiže ešte raz, keďže som si to nezapamätal, tak si to musím dať ešte raz. Travelers need trains and hotels. Travelers need trains and hotels. OK, takže travelers. Travelers. Čo som slepý? Need. Trains. And hotels. Čiže toto som počul ja. Je tu taká ikonka, táto korytnačka, to bude asi spomalenie, alebo pomalšie, tak skúsme. Travelers need
trains, and hotels. Travelers need trains and hotels. OK, fajn. To by malo byť ono, takže dáme si check. Čiže toto cvičenie je zamerané na posluch. Hej, že doteraz sme mali slovíčka, slovnú zásobu, nejaké vety a teraz v podstate robíme posluch. Čo počujete, ako dokážete reagovať v nejakých situáciách. OK, continue. 10 in a row, great. Opäť, complete the sentence, čiže máme doplniť nejakú vetu. My suitcase is much than my backpack. Vidíme tu na obrázku chlapíka, ktorý sa nadrapuje s kufrom, čiže v podstate musíme použiť komparatív, čiže môj kufor je ťažší ako môj ruksak. Backpack je ruksak. Čiže is much heavier by sme mali označiť, čiže je oveľa ťažší. Toto komparatív, čiže stupňovanie prídavných mien, na to máme inak veľmi dobre spracované video, pozrite si ho. A toto, pokiaľ začiatočník nechápe, ako sa to tvorí, tak je to... Ja som z toho trošku prekvapený, že zrazu iba boom, je to tam a mám doplniť nejaký komparatív. Čiže pre človeka, ktorý sa toto nikdy neučil, to môže byť trochu metúce, hej? Pretože komparatív, hej, niektoré sú krátke prídavné mená, niektoré sú dlhé, niektoré majú koncovku R, niektoré majú more, tie dlhšie, takže OK, môže to byť toto možno trochu problém. Continue. Our flight lands at 3 o'clock, right? Opäť zase tab what you hear, to čo sme počuli, takže môžeme si to vypočuť ešte raz, lebo ja som nedával pozor. Our flight lands at 3 o'clock, right? Čiže opäť môžete si dať korytnačí, teda ako slimačie tempo, korytnačie tempo, čiže klikneme na túto ikonku korytnačky. Our flight lands at 3 o'clock, right? Čiže ideme to skúsiť. Our flight alebo plane povedal. Flight, myslím. Our flight lands at 3 o'clock, right? Right. To by malo byť ono. Our flight lands at 3 o'clock, right? Check. What? Čo sa stalo? Čo som tu? Incorrect? Mne tam nedalo to očko. Vidíte, to sú takéto detaily. Got it. Tu na chýba a clock. To som prehliadol. Čiže urobil som chybu. Nevadí. Got it. Aha, čiže teraz mi dal let's correct the exercise you missed. Super, čiže ideme sa pozrieť, ako by sme to urobili ešte, teda tam, kde sme urobili chyby, tak to si môžeme opraviť ešte raz. To je veľmi dôležité pri týchto aplikáciách, vrátiť sa naspäť a opraviť si chyby. Čiže super. Let's correct the exercises you missed. Our flight lands at 3 o'clock, right? OK, čiže teraz mi dalo takú zjednodušenú verziu tej vety a our flight lands at 3 o'clock, right? Je to, čo som doplnil. Ja som tam vynechal to lebo som myslel, že je súčasťou toho clock. Čiže malo by tam byť toto o'clock. Čiže chce od vás toto, môžete si to opäť ešte raz vypočuť. Our flight lands at 3 o'clock, right? Opäť si môžete dať toto slimačie alebo korytnačie tempo. Dáme check. OK. Neviem, čo by sa stalo, keby som znova urobil chybu, že či by ma to dalo ešte raz. Či by ma prinútilo to zopakovať ešte raz, takže asi hej, možno by ste opakovali dovtedy. To som ešte neskúšal, ale skúste to, že čo sa stane, keď urobíte chybu 2-3 krát po sebe, čo sa stane, či vám dá úplne zjednodušenú verziu, alebo vám povie správnu odpoveď. Takže dáme continue. Learning legend. You just completed your first lesson. Super, čiže total experience, zbieram tu nejaké body, 45, a grade bol 92% vlastne presnosť, a committed 12 minutes. Super, čiže 12 minút som sa učil s touto appkou. Claim experience, čiže vlastne dostanete body za toto. Claim. A to je všetko. Nice job, let's build a habit of practicing every day. Čiže teraz od vás chce, aby ste každý deň si vytvorili nejaký návyk, aby ste cvičili a učili sa každý deň. Continue. No a duo, čiže tak, ako som to pochopil, duo je vlastne tento vtáčik, alebo táto, neviem presne, čo to je. A čiže you unlock your Duolingo English score. Super.
Je to americká angličtina, to som postrehol aj podľa výslovnosti, aj podľa spellingu. Tam bolo napríklad travel, bolo s jedným L, čo v americkej angličtine je bežné s jedným L. Takže učí vás to americkú angličtinu, ale to je OK. V podstate nemusíte na tom nejako bazírovať, či je to britská alebo americká angličtina, takže v pohode. No a teraz už v podstate od tohto by sme mohli ďalej pokračovať, ale keďže sme v nejakej časovej tiesni a toto video aby nemalo až hodinu. Takže chcel som vám iba ukázať, že a vlastne chcel som prijať túto výzvu. Ja som chcel hlavne prijať túto výzvu, ktorú mi dali študenti, že vyskúšaj si tu Duolingo, pretože ma to zaujímalo, že ako sa študenti učia vo voľnom čase, čo robia na mobiloch a s akými aplikáciami sa učia. Takže za mňa je to OK, je to také fajn vyplnenie času, keď si chcete niečo zopakovať alebo nadobudnúť nejakú novú slovnú zásobu. Keď ste pokročili alebo už máte nejaké základy, je to fajn. Obávam sa možno trochu, že ak ste začiatočník, tak môže to byť trochu metúce. Zrejme by ste museli veľmi veľa vecí dávať si do prekladaču alebo zisťovať. Obávam sa, že by ste v tom mali asi trošku chaos. Že mali sme tam ten komparatív a prvýkrát to možno začiatočník nemá šancu vedieť, ako funguje. Predprítomný čas sa učia študenti až ako taký elementary, až mierne pokročili, niekedy tak na prelome A2 až B1. Takže, ale inak OK, super, skúšajte to. Určite je to lepšie, ako nerobiť nič. Za mňa páči sa mi, ako je to prepracované, že zbierate nejaké body, čiže vás to motivuje a graficky, vizuálne je to fajn spracované, je to jednoduché, naozaj mám rád takéto aplikácie, ktoré sú simple. Čiže nič šialené a je tam zvuk, počujete to, koriguje vás to, čiže je tam aj tento koncept umelej inteligencie, ktorá sa bude neustále zdokonalovať a zlepšovať. Takže za mňa fajn, verím, že ste si toto video užili spolu so mnou a aplikáciu si môžete stiahnuť zdarma a trénovať. Myslím si, že tam, nie som si istý, či je tam aj nejaká platená verzia, ale tým, že ja som to skúsil prvýkrát, tak nemám to až tak presne naštudované, ale cieľom bolo naozaj splniť túto výzvu, že som si to vyskúšal, nahral som video a teším sa, že si to študenti budú môcť pozrieť a rovnako tak aj vy. Tak, thank you very much for watching this. See you guys next time. Cheers!